Vítam vás na serveri Simplecraft Skyblock. Ako vidíte, jedná sa o server Skyblock, web www.simplecraft.crew.sk. To sú Ender Chests, v nich mám veci moje. Nábor admin týmu nie je, ste predsa Slováci, nie? Admin team. Takže toto je admin team. Admin tohto serveru, aha, nie je tu ani napísané mená, až tu. Plugin Master Český DJ, majiteľ, alebo admin team, to je jasné. Majiteľ je Matúš a admin Lukino 201. Takže to by sa týkalo adminov. Pekná kocka. Takže vlastne vyzerá to takto. Toto bude taká menšia recenzia. Na konci vám dám hodnotenie na ten server. Ako plus hodnotím, je to taký jednoduchý server. Keď začnete prídete sem, tak vás spávne do nejakej tmy a musíte skočiť do lávy, aby ste zomreli vlastne a dá vás automaticky sem. A prepáčte, to nie som ja, to mi samé robí. Dobre, dal som escape, už je všetko OK. Zasekli sme klávesy. Takže jedno plus hodnotím, že laguje menej, pretože je Skyblock. Takže musím povedať, že celkom v pohode to je. A mám normál mod, takže čo sa piecky sú tam hore. Nepáči sa mi napríklad tieto blbosti a neviem čo to je. Teraz za ďalšie plus by sme mohli hodnotiť celkom pekný tieto spawn na to, že nie je až taký veľmi špatný, ale taký jednoduchý a nie je zbytočne ťažký, náročný. Tak pravidlá sú tu. My si pozrieme ich aj hneď. Takže pravidlá na tomto serveri sú zákaz používania veškerých cheatov, to je jasné, zákaz zadaní OP alebo game modu, zákaz nadávania vulgárnej adminovi, zákaz využívania veškerých bugov hry, zákaz reklam chatu a inde, že reklamy si nemáme robiť my let's playery, více na webu, to je jasné, porušení pravidel sa trestá, to je jasné, ak ne VIP hráč bude v pekle, hrozí mu ban 1 až 5 dní. Zákaz využívaní fly cheatu, zákaz spamovaní chatu a message. Dobre, takže to sú pravidlá. Týmto smerom sú príkazy na Skyblock. Keď si chcete vytvoriť Skyblock, tak dáte Island. Ja možno budem točiť aj let's play z tejto hry. Takže vrátiť sa na ostrov je Island, to je jasné, restart a teda, takže to sú príklady. Keď chcete, tak si príďte na server a pozrite si ich. Á, kravička, sorry. Takže tu máme, že shop enchantable, takže enchantable je asi tu. To si môžete enchantovať. To je asi profesionálnejšie, to je taký slabší. 1 až 12, toto je 3 až 30, takže to je lepšie. A tu je shop, takže tu je obchodík. Veľa vám tu neukážem, vidíte, že koľko čo stojí, blbosti, ore, také veci, čo sa nedajú ľahko získať. Ale pomocou motrapky a takýchto vecí zarábate asi peniaze, alebo niečo. VIP spawnery, money a spawner pick, to je pick spawner, to nepotrebujeme a VIP spawnery, nie som VIP, takže nemôžem, takže mňa to nezaujíma, lebo to je len pre VIP a ja nie som VIP. Cobblestone generátor by ste mohli sem prísť a ťažiť si rovno, ako nie je pod riskou alebo tak. A toto neviem, tu som ešte nebol. Čo to je? $100 novinky. Mineband. Warpy, aha, Warpy. Warzona, český PvP zone. Čiže Warpy Simple, Mini event. Takže Simple. Jaj, český DJ. Ale jak sa to volá? Lucky Noob event, takže dáme Warp Lucky Noob event. Nie, sorry. Tak to je jedno. Proste idete sem, tu je Warzona. A mob arena je rovno. Čiže tu je tá Warzona, tu viete sa dozvieť, keď dáte join, tak by ste sa dostali. Ale my to nepotrebujeme, potom vám to ukážem. A mobka je tu. A mobka. Vstup je na vlastne nebezpečný. Jak sa teda dostanem?
Nevadí. Takže dáme spawn. Tam bude asi nejaká arena, aha. Zdravím ma. C. Niekto to je. A teraz vyskúšame to, takže M a mobka. Nie, ale budem mať. To cíť. Dobre. Dážem warp mob arena. Alebo warp mobka. Neviem ako sa portím do mob arény, ale viem, že keď chcete do arény ísť, tak má join. Takže rytier, tu si viete vybrať, že čo chcete byť. Pravou stranu klikáte a vám to dáva. Obránce je takto. Má železný meč, to je nevýhoda. Kostlivec má dobre veľa šípov, ale brnie je zle. Chemik má dobre týchto blbostí. A má kamenný meč, takže to je nič moc. A podpalovač, to je úplne podľa mňa o ničom. Lebo tam neviete vlastne dať ten tečko. A keďže kliknete pravou stranou, tam môžete ísť do arény. Akurát, že tu musíte počkať, až kým ďalší hráč sami klikne na to a vtedy vás to až portne. A keď chcete odísť, dáte ma Lea V. A to je všetko. Ja sa ešte portíme na neho. TP. Devito. SK. Takže ja som dal žiadosť. Request send a portal. Takže vidíte, že ešte si aj pozrieme ostrov. Celkom pekný. Takže my sa vlastne budeme lúčiť a teraz si pozrite hodnotenie v číselnej podobe. Takže prekvapte sa. Takže za plusy by som ešte, aby som nezabudol, hodnotil celkom nelagovanosť. Má 10 slotov, to je ešte výhoda. A potom má tu mob arénu, také základné veci. A môžete si rozšíriť ostrov na 100x100, čiže to by som hodnotil na takú polovičnú výhodu. A ďalšiu takú skôr nevýhodou by som hodnotil tých možno že 100x100 si môžete rozšíriť ostrov. Nelúbi sa mi to až tak, ale tak nie je to najhoršie. A potom sa mi nepáči sa mi to, že není tak prepracovaný vo viacerých veciach, lebo vidno, že to je proste lacnejší server, má 10 slotov, čiže je to tak, proste nestarajú sa až tak veľmi o to, ale je to zase má to veľmi dobre, pretože tu nie sú ľudia, tak veľa ľudí a je tu kľud a pohodka, taký v pohode server, takže tým by som sa nám vyučil a tu máte moje hodnotenie. Čau. Takže podarilo sa nám rytier, ale my si dáme chemika, my to zvládneme. Dobre, ideme na to. Takže sme tu. Tak nie. Neviem nič, čo to slúži tu. Snažím sa celkom ich sundať, ale s kamenným mečom to nie je také ľahké. Rôzne blbosti si dávam. Tak, to je tá arena, krása. A keď dáte ma Leave, tak niečo by ste mali dostať. Áno, nič som nedostal, takže takto vyzerám, som krásny. Čau.